Ľudia, máme tu part 2, neviem prečo sa mi vyplo video. Takže tak. Dlho asi trvalo. No asi dlho trvalo, ale máme tu part 2, takže nebojte sa. I nikdy A niekto tu nekončíme. ide. Ale nechcem tým uvadiť, daj mi to. No dobré. Už máme tu 17 a tam je veľká katička. A počkať, chcem vedieť, že si sa vám ľúbi spolupráca s Epicom, že skipni toretami, či nie? Neviem. Ľudia, aký máte názor na Skibidi Toilet vo Fortnite? Proste, ja neviem. Ako, je to ich vec, ale u mňa to reálne, pokiaľ mám rozprávať tak, ako prehovoril Fortnite tým skinom, tak je to minus 500 € a je to veľmi minus risk proste. Pidík. Ja viem, že je tam pidík. Pidíka nechám pidíkom. Nemám rád pidíkov. Mám rád pidíkov, ale teraz som mi na nič. Na hýrovanie. Ja mám všetko. Asi idem do boja, pretože nemám ani jeden kill, ale ide zóna. Takže asi A je 15 hráčov. Pekne. To je dosť málo. A pokiaľ tu uvidím nejakých hráčov, tak... Pred malou chvíľkou bolo Bež. 52. Tak. A teraz už je 15. Ale ja sa divím, že stále nemajú špinavé teplaky, keď sa takto šmekám. To je Fortnite logika. Ja v tej jednej sezóne, keď si mal pri autu proste oheň, tak to hylovalo to autoze. Fortnite logika. Ľudia, prepáčte, že nič nehovorím, ale ja sa potrebujem sústrediť a ja niekedy prikyvujem, aj keď neviem na čo, pretože sa proste potrebujem sústrediť. Tak tam boli veľké vykyvovia. To tak vyzerá. A Najviac nemáš to. môže mať 3 medkity, takže keď tu bude medkit, tak to mi je úplne na nič. Ale môžem zobrať toto. A ďalší medkit už nemôžem zobrať a to je nejaká zbraň, ktorú ani nepotrebujem. A ľudia, kebyže sa pýtate, nebojte sa, môžem natáčať. A tam kolega za mňou, on to má od rodičov, takže pohoda. Nebojte sa nič. A možno aj bude na mojom kanále. Takže. Však môžeš si ma napísať Dobia. Aký dobíja? No potom ti poviem. Dobre. PTPS. Idem vyskúšať ten grán.